Dobrý deň. Veľa klientov našich má problém s rozlíšením pojmov obytná plocha, čo je užitková plocha, prípadne zastávaná plocha. Zjednodušene, obytná plocha je súčet ploch obytných miestností. Aby izba bola považovaná za obytnú miestnosť, musí spĺňať niekoľko podmienok. Medzi základné patrí, aby mala denné svetlo a minimálne 8 m². Medzi obytnú miestnosť sa môže zarátavať aj kuchyňa, ak má minimálnu veľkosť 12 m². Takže v podstate súčet obytných miestností, ako je spálňa, obývačka, detská izba a kuchyňa, ak je väčšia ako 12 m², vám tvoria obytnú plochu. Úžitková plocha. V podstate je to súčet ploch obytných miestností. K tomu pripočítate plochu príslušenstva, ako sú pivnica, schodisko, hala, kúpeľňa, toaleta, garáž, technické miestnosti. Nespadá však do tejto plochy plocha lodží, balkónov a terás. V prípade zastávanej plochy sa dá zjednodušene povedať, že je to plocha stavby, ktorá je spojená s terénom, čiže je to viac menej plocha prízemia domu. Tieto technické údaje sú dôležité pri predaji nehnuteľnosti, najmä pri vytváraní inzercie, takže ak potrebujete s niečím poradiť a pomôcť, neváhajte sa na mňa obrátiť.